jedna ženička, cicom na švet pomáhala. Volali už u mě babička, cicom na švet pomáhala. Volali už u mě babička, se samala vyvarený kabelečku ryšto porvala. Prezenčí v nočnú hodinu ku porodu vše dostavila. Prezenčí v nočnú hodinu ku porodu vše dostavila. Položnicom pomáhala, deci kupac hodila. Na krstino nehybela, na papučky vše vyzbierala. Na krstino upozorniť, že sme normálni. Však sa správaj slušne, však kúkaj tu, koľko tu ľudí, cipana, a koľko tu žien tu sa tak, kde stratila v tom dave až moja. By si neveril, aj moja tu sa stratila, tvoje, jak vyzerala, otáznik. No to jak, taká kobula neveľká, 1,80 m vysoká, opalená, mini sukni, blondína, štyrky prednosti, a tvoja jak vyzerala? Na to sa vykašli, ideme hľadať tvoju. Somarikovia, somarikovia, kuknite, koľko tu je krásnych žien. Tu dneska ostaneme a tu si dneska vyberieme. A ty si myslíš, že to tí, čo pri nich sedia, to sú ich bratovia? Nám tu dneska takto písky rozbije. Ty tu si frajer, bo sme ďaleko z domu. Tu si frajerisko a doma si pod papučou, jak švišťo. Ja, že som pod papučou? Ta ja? Nie. Keby ste ho včera videli, kamaráta mojeho malého, tak sa vám kýval pred braničku, tak sa kýval. Fúkal. Tak sa upýtam, ta čo, čedo Mirko, čo nejdeš, vnuka, si stratil kľúče, abo čo? Ta mi útorí, nie kľúče, odvahu. Nie, ale chcem nadviazať na to, že fakt ako, čo moderatorka rozprávala, my fakt sme boli v Amerike, priamo v Parížu, no ale tam bolo, že... Ako on je ináč policajt originál? Vo Vyšným.
Jemu sa čube GPS, ta prebašte. Nie, ale oni viete, čo si o nás Slovákoch myslia? Že my pijeme. Nie, však to vôbec nie je pravda. Normálne za mnou prišiel Američan a mi hovorí, som počul, že vy tam na Slovensku pijete. Keď vy piješ čo tú fľašu whisky na ex, dám ti 20 forinty. Vy to láhe. To ja som mal forinty. Normálne mu hovorím, počkaj tu, počkaj. Som odbehol, za 5 minút som sa vrátil a on mi hovorí, kde si? Dávaj. Vypil som fľašu na ex a on hovorí, výborne, tu máš $20, ale môžem sa spýtať, kde si odbehol? A ja mu hovorím, bol som vedľa v bare, vyskúšať, či to dokážem. Super, výborne. Ale veľký rozdiel medzi americkými ženami a slovenskými. Jaký veľký rozdiel? Normálne americké ženy normálne majú na rukoch, že prstenie. Na nohách majú krokodílie čižmy a na krku majú diamantové nahrdelníky. Čo slovenské ženy naše na rukoch majú decko, na nohách majú krčové žily a na krku pijaka. Kam se hravu, Američanky? Môže.